Jojka s vami, Jojko, Jojšport a Vanadu Festival Športu vás pozývajú v sobotu 28. mája do Kešmarku. Na hlavnom námestí vás čaká program pre celú rodinu. Exhibície športových klubov, Vanadu Bike Zóna, preteky cez obrie nafukovacie prekážky, Slovak Strongman, Zóna televízie Jojko s Dúhalkou a Sníčkom, Štúdio Jojšport, Autogramiáda, rozhovory so známymi osobnosťami televízie Jojko a mnoho ďalších zábavných aktivít. Začíname už o 10:00. Príďte, tešíme sa na vás.